Volám sa Boris Bayer, vyštudoval som Všeobecné lekárstvo na Lekárskej fakulte Univerzity Komenského a PhD na Slovenskej akadémii vied v odbore Normálna a patologická fyziológia. V tomto podcaste sa venujeme medicíne dlhovekosti a teda najnovšej medicíne tohto tisícročia, prevencii chorôb, životosprávou a výživou, fyziológii a popularizácii vedy založenej na dôkazoch a mnohým ďalším. Tento podcast je pre všetkých k dispozícii úplne zdarma, takže ak v ňom vidíte zmysel, nezabudnete ho ohodnotiť na obľúbenej podcastovej platforme piatimi hviezdičkami alebo lajkom like a šejrom videa. Som vďačný za každú podporu. Vítajte pri ďalšom dieli podcastu Mudrovačka. Dnes som si pre vás pripravil hostia, ktorý je docentom na FTV, čiže Fakulte telovýchovy a športu. A je to špeciálny odborník na silový tréning. Nie len na silový tréning, však to si preberieme za chvíľku, ale dnešná téma bude silový tréning. Takže chcem pre vás privítať docenta Milana Sedliaka. Milana, ahoj. Ahoj Boris, ďakujem za pozvanie. Ďakujem, že si prišiel. A ja sa vždy na začiatku pýtam taký small talk, že prečo si si vybral to, čo si si vybral a prečo si išiel tým smerom, akým si išiel. Jej, veľmi do histórie chceme ísť. Ak, Ako, že nemusíme že úplne, ale že, že skús povedať, že keď si sa rozhodoval, že na akú školu pôjdeš, alebo že čo budeš robiť, že čo ťa dovedlo k tomu, že budeš že pedagóg, výskumník a že sa budeš venovať športu? Ja som celú základnú školu chcel byť lesník. Okay. Úplne, úplne. A potom nejakého dôvodu som začal robiť v 7. triede atletiku. Mm -hmm. Na lesníckej škole nemali a atletický oval. Mm -hmm. Ten mali len na gymnáziu no, u nás v Litovskom Mikuláši, takže som šiel na gymnáziu a klasická puberta, ja som nevedel čo. Ja som chodil na vytvarnu ja som mal ísť na architektúru, mm -hmm. ale proste nejakého dôvodu som si povedal, že to ma nebaví a tá atletika ma strašne držala tak. Čo s čo atletikou, no tak ideš na fakultu telesnej výchovy a športu okay. a plus ma bavila biológia, čiže ja som vlastne mal biológiu a telesnú výchovu. Mm -hmm. no a potom som začal doktoránske štúdium. Tam som zistil, že tam vlastne potrebuješ angličtinu a wow, ja som mal mm -hmm. nemčinu ruštinu, <laughs> tak som si a že to vlastne nejaká medzinárodná veda, tak som sa p, profesora Hamara som vtedy oslovil, že či nemá nejaké známosti a mal v, v Japonsku, že to bolo dosť zložité, mm -hmm. mal v Amerike, to bolo Fulbrightovet a s mojou angličtinou, ktorú som vlastne nevedel sa nedalo mm -hmm. a potom mal vo Fínsku. Uh, nejaký profesor Hekinen, ja som netušil, uh -huh. kto to je. Si myslel, že jazdí na formuli? Hey. <laughs> tak som skončil na v tom Fínsku, no a ten profesor Hekinen to je taká tá, taká tá stará škola silového tréningu. On bol uh -huh. kedysi spierač, čiže ja som sa vlastne takto dostal nejakou, proste jak to v živote chodí, že náhodami, uh -huh. do skupiny, e, k silovo zameraným vedcom a samozrejme tam potom bol Pávokomy, ktorý ak niekomu hovorí ten stretch shortening cycle, jak naše šlachy fungujú, tak to bol výskumník, mm -hmm. ktorý to brutálne riešil v 70. a -ty, 80. rokoch. A samozrejme okolo Hekkinen samotná mohol Bill Kramer a takíto americkí mm -hmm. výskumníci, nazval by som to tej staršej školy silového tréningu. A hormonálny guru. A hormonálny guru, presne mm -hmm. tak som sa, <laughs> by si tam musel nejaké hormóny brať mm -hmm. pri týchto ľuďoch, lebo to ich zaujímalo. Mm -hmm. To je super, lebo, lebo mňa to vždy, keď som, ja keď som začal, uh, už predtým, sa som začal študovať medicínu, mňa najviac ťahal ten silový tréning a, a čo ma najviac bavilo, vždy bolo spierade. aj potom, keď mi tie výsledky genetických testov, tak som vedel, že asi prečo, lebo mám na to talent, hej, že, že keďže všetci ma nechávali uh, ďaleko pozadu, keď sme išli behať alebo bicyklovať, tak to ma až tak nebavilo, takže ty si bol tiež taký, aký typ športovca si? Ja, ja práve, že nevyzerám, ja som bol v šprinter sprinter mm -hmm. a aj 100-200, trošku diálku som robil, dokonca ešte aj v tom Fínsku. A tam som pochopil, že uh, keď... Bo tu som na Slovensku, keď som bol mladý, som behal pomaly dvojfázové tréningy, mal mm -hmm. som zápaly, okosti za jedných takých vecí. Mm -hmm. Prišiel som do Fínska, behal som dvakrát do týždňa, mm -hmm. potom som robil dvakrát do týždňa silový tréning a behal som rýchlejšie mm -hmm. v 30 -ke, ako keď som mal 18 rokov tak som pochopil, že aha, že tá rýchlosť je len o rýchlosti, je to aj o tej samozrejme sile a, a tak ďalej. tej regenerácii. A regenerácii, no. Tak tam som pochopil, že ale ja som naozaj taký skôr rýchlosno silový typ, ale vždy som mal taký deficit síly. Ja som nikdy nebol, že tá maximálna sila to bolo vždy pre mňa utrpenie robiť a mm. takisto aj hypertrofia, ešte nohy ako tak, lebo však z, z tých šprintov to máš, ale ako, že Mňa volali žaba na vysokej škole, lebo som mal len stiehna a vršok bol proste len paličky, vieš mm. to, ale... A to je, to, to je náš prin je to fajn. No Nejaký a chcelo, bicep, chcelo ešte by to čo? trošku, lebo potom ťažko sa ti robia niektoré tie veci, kde naozaj potrebuješ, keď nemáš vršok, a chceš robiť pirátske veci, no ťažko sa to robí. Mm. Množstvo z vás píše, ako vám podcast pomáha v živote, koľko informácií a know-how z neho dostávate a ako teda spätne viete ďalšiu tvorbu podcastu podporiť. Podcast je zdarma, no najlepšou podporou, ktorú viete spraviť, je objednať si moju novú knižku Protokol prirodzenej plodnosti a sexuálneho apetítu, ktorá zďaleka nerieši iba plodnosť, ale aj pohlavné zdravie muža a ženy a sexuálny apetít. Ďakujem za každú objednanú knihu. A za chvíľku si prejdeme aj, že ten rozdiel medzi tými pro, športovcami a nejakým, nejakým športom pre zdravie alebo, alebo uh, nejakým rozdielom možno aj v tom, v tej, v tom tréningu, v tej fyzickej aktivite, v, v tom silovom tréningu. Hoci teda pre mňa je to také, že ten... Uh, není to úplne, tie, tie názvy v angličtine nie sú úplne presné, lebo, lebo my máme nejaký, že, že powerlifting, čo je ako keby... Uh, čo je ten nejaký silový trojboj, hej, že je to, že... Uh, bench press, drep a mŕtvych ťah, to sú, je ten trojboj, potom tam máme že weightlifting, čo je že olimpijské spieranie, čiže nejaký trh nad hlavu a, a premiesnenie s uh, výrazom nad hlavu, čiže nadhod. A potom, potom uh, hoci teda keď sa nad tým zamyslíme, tak pre mňa Power je je práve to, čo by malo byť ten, ten silový teda ten ten uh, hej, lebo tam je tá fyzika taká, že neviem, jak je presne tá, uh, tá uh, definícia, ale tam je tam nejaká, nejaká hmotnosť, ktorú do ktorej dáva zrýchlenie. že Áno, presne tak, ten silový trojboj, to čo oni nazývajú Američania, no asi najviac ten powerlifting je je ideš nemáš tam, ako ideš respektíve s maximálnou hmotnosťou, ten, nie je tam žiadny trh, že to vlastne Hej. ťaháš pomaly, len aby si to udvihol, robíš to naozaj veľmi kontrolovanie, to maximálny odpor. Tiež to v tom spieraní, tam sú fázy, keď naozaj po tučinku sa rapidne musíš dostať, alebo ju zrýchliť v niektorých mm -hmm. fázach, aj výťahu a tak ďalej. Čiže presne to by mal byť uh, powerlifting a nie weightlifting, malo by to byť naopak a je pravda, že teda asi sa tam používajú aj iné vlákna, či? Pri rôznych športoch. Nemyslím teraz, že konkrétne iba tu, však vieme, že... Abo možno, že povedz, aké máme svalové vlákna. No, um, takéto úplne najzákladnejšie, čo učíme my a... Alebo, by som povedal, bohužiaľ, musíme pomaly znižovať tie nároky na tých našich študentov, lebo všeobecne to nejakým spôsobom celospoločenský klesa, tak máme nejaké že rýchle pomalé svalové vlákna, ale my vieme, že napríklad histologicky vieme ešte tie rýchle rozdeliť na, tak, na 2a a 2x u človeka. Ešte napríklad hľadavce majú ešte jeden tam podtyp, ale v podstate ako keby máme tri uh, také základné typy svalových vlákien, u človeka teda tie pomalé a potom máme tie dva typy rýchlych, také okay. tie rýchle oxidatívne a rýchle glykolitické. Uh -huh. a, čo predurčuje človeka? k tomu, aby inklinoval k nejakému športu. Že chcem sa dostať, asi vieš, mu sa chcem dostať, že či niektoré svalové vlákna vieme vytrenovať a niektoré máme geneticky proste predisponované a nevieme s nimi pohnúť. Ten pomer tých dvoch základných, teda rýchlych a pomalých, sa javí pomerne vysoko geneticky podmenený, teda že tak sa rodíme, že niekto sa rodí s tým, že má ten pomer. Ono, Uh, my v, napríklad v tom tu v tomto stehne, ten pomer je u, v priemere možno 50 na 50. Mm -hmm. Ale naozaj tí rýchli, bola teraz taká pekný case study nejakého šprintera pomerne vysokej úrovne, tak on mal v tom stehne takmer 80 tých rýchlych váken. Kdežto okay. ten vytrvalec môže mať práve naopak. naopak mm -hmm. ne Nepoznám takú že prípadovú štúdiu toho nejakého elitného vytrvalca, ale predpokladá sa, že je to asi tak. A je teda možné to, že, teda, že, keď niekto sa nenarodí ako elitný šprinter svalov, tak zrejme elitný šprinter nebude, že Olympiádu asi nevyhrá. To je asi pravda, že? A môže sa stať, že niekto, kto sa nenarodí ako elitný maratonec, môže ten maratón vyhrať? Mm. Nemyslím si. Že, Nemyslím lebo, si. Lebo, lebo, toto je presne to, že, čo si, že, že veľakrát počúvaš aj, aj v médiách takých tých základnejších, že to vieš natrénovať, že šťastí áno, šťastí vieš tie pomalé vlákna, ale že na to, aby niekto zabehol ten maratón po dve hodiny, keď sa tak nenarodí, tak proste to je nemožné. Nemožné a nie je to len o tom svalovom tkanive, aké, máš tie, aké tam máš vlákna, koľko máš mitochondrií, aký máš schopnosť nejakých tých oxidatívneho metabolizmu, ale aj to, že tá telesná štruktúra, že tie vytrvalci naozaj sú nízkych, e, la, veľmi ľahký, tie ich kosti sú tenučké, čiže to je, proste, to je, to je, to je uh -huh. zrodený prebeh. Uh -huh. Naozaj, keď je nejaký 185 cm vysoký beloch, ktorý má trošku hrubšie, ja neviem, kosti predkolenia, tak to v tom špičkovom výkone bude cítiť. To je, ak keby ste mali auto, ktoré súťazí s formulou, že je veľmi aerodynamická, zároveň tam je nejaký Fiat Multipla. K cesty. Mm -hmm. Môže mať veľmi dobrý motor. Načipovaný. Načipovaný, ale presne ten, tá karoséria to nepovolí. Určite. A, a to, akože tam je ja podľa mňa... Uh, hej, že my vieme, že tie deti by mali mať asi nejaký všeobecný rozvoj, hej, že, že nemali by byť nemyslím si, že je fajn, keď sa hneď robia tie genetické testy a, vždy sa, a diagnostické testy a biopsie a, a teda tomu dieťaťu povedia v 5 rokoch, že ty budeš musieť robiť toto, lebo na toto si dobrý svalovo, hoci to tak akože reálne to dieťa nemusí potom ťahať tomu športu, skôr ho to môže nejakým spôsobom s z z tým športom znusiť a poznáme tých športovcov niektorých, že že ktorý sa vykašľú úplne na to, že, že už to nedajú, lebo ten nátlak je. Hej, že, že keď tí rodičia zistia, že to dieťa je geneticky veľmi dobré na tom a teraz ten nátlak na to dieťa tam je. Uh, a, ale samozrejme, uh, asi by sme mali rešpektovať teda tú našu nejakú uh, v rámci nejakého, že keď niekto má nejaké športové uh, ambície, tak asi by sme mali v nejakom veku tým deťom povedať, že asi toto nie je šport pre teba. A toto je šport pre teda. Sú na to nejaké guideliny, že kedy sa to tak diferencuje? Že kedy sa to dieťa má... Akože to je len tak, že to ma teraz napadlo, že či niečo také je, lebo ja o tom neviem. Na Slovensku sa robilo testovanie, zabezpečovali to kolegovia z Prešova, myslím, a Banskej Bystrice, také mm -hmm. v prvej triede a v tretej triede, ak sa nemýlim, mm -hmm. nepamätám si, je to Hamba. A tam sa snažili ako nejakými testami motorickými, hej, že koľko skočí do z miest a takéto veci, zistiť, na čo má talent na aké mm -hmm. športy. Niečom to bolo OK, ale potom niektorým deťom tam prišlo, že dobre, máte talent napríklad na atletiku a sumo. A to sumo tam bolo preto, lebo máme federáciu suma, ktorá mm -hmm. to tam chcela okay. mať. Takže um, niečo sa dá učiť, naozaj nemusíme robiť biopsie. Ani my, my robíme biopsie, ale nerobíme to preto, aby sme vrcholovým športovcom povedali, že či uh, majú taký mm. to sa dá zistiť úplne inými testami, nejakými záťažovými testami to sa, takže nemusíme ísť do toho svalu mm -hmm. Neviem ako ty za mňa momentálne nejaké genetické analýzy talentu v športe sú ešte by som povedal vo veľkých plienkach určite podľa mňa sa to dá naozaj lepšie zistiť inými takými neviem, poviem, týmto záťažovými testami alebo, alebo rôznymi motorickými testami no a neviem čo sme... akože ja si myslím, že tie genetické testy sú takým že, že doplnkom k tomu všetkému ostatnému, že ty keď si spravíš tie funkčné testy a, a potom ešte do toho dostaneš tú tie predispozície, kde te, akože vieme, že to sú to sú všetko nejaké korelačné štúdie kde, kde uh, niektoré teda gény sú spájané s tým, že tí atleti, ich niekde mali v nejaké a tie štúdie, akože ja som si to pozeral, že na tom, na tom 23 me, na, na, uh, na tom americkom teste a tam niektoré tie, tie SMP maj, majú štúdie, že 20 ľudí, hej, že yes. ako no, ale, ale akože áno, že za mňa je to taký, že doplnok, to je to presne to, že aby tí ľudia sa, sa na tie genetické testy úplne neviazali, lebo tí rodičia chodia často s tým, že tie deti uh, idú im spraviť tie genetické testy a tie predispozície a ja hovorím, že je to dobrý doplnok, ale že uh, aj tak by som sa na to neviazal do určitého veku, keď nie sú presvedčení tí rodičia, že, a, že to dieťa nejak výkonnosti na to má a potom aj to dieťa by malo byť presvedčené o tom, že to reálne chce robiť. Uh, ale teda možno, keď sme pri tom už v takomto profesionálnom športe, tak skús možno povedať, že aké sú rozdiely v uh, silovom tréningu uh, profesionálnych športovcov a tých amatérských. Že, že či je tam nejaký rozdiel, keď chcem pripraviť nejakého športovca a môžeme sa povenovať aj tým rôznym druhom športu, hej, že môžeme sa aj tým, že či pre aerobného športovca je dôležitý silový tréning, že keď chce byť niekto silový športovec alebo keď chce byť niekto výbušný športovec ako sprinter, že či ten silový tréning tam je dôležitý, aké sú na to nejaké guideliny a či sa líšia oproti tomu bežnému odporúčaniu. Lebo my vieme, že tie bežné odporúčania sú tak, že 2-4 týždne nejaký silový tréning, 45-60 minút vybavené, hej, že to stačí pre toho bežného človeka na, na nejaké, nejakú kvalitu kosti a, a, nejakú, nejakú Uh, dostatočné množstvo svalovej hmoty, ale že uh, asi, to, asi teda vieme, že tí športovci sú iné zvieratka a teda, že ako to je, povedz. A ja už sa nepovažujem za nejakého odborníka pre vrcholový šport, lebo veľa rokov v podstate riešime buď bežnú populáciu alebo pacientské skupiny. Čiže čo my reálne robíme je silový tréning, by som povedal, v rámci prevencie až liečby. Uh -huh je veľmi niekedy podobný tomu tréningu vo vrcholovom športe, ale niekedy vôbec nie. Lebo keď máš tam seniora, no nemôže s ním robiť také veci ako, ako s vrcholovým športovcami. Za mňa silový tréning je dôležitý pre... Dobre, možno že šach by sme mohli pre ten samotný výkon vyňať, mm -hmm. ale naozaj to veľa, veľa športov, napríklad jazdci Formule 1, takisto musia robiť veľmi špeciálny silový tréning pre svaly krku aby tie preťaženia dokázali tolerovať. A, a už potom, keď máme atletiku, tak naozaj tí vytrvalci robia silový tréning, alebo mali by, lebo sa tým zlepšuje, ako keby tá biomechanika toho behu sú, keď, majú, keď sú silnejší, mm -hmm. napriek tomu, že nevyzerajú byť silní, tak uh, v podstate, keď sa, tam, keď sa tam zvýši tá prúžnosť tých tkaní, tak veľa vecí vedia urobiť ako keby bez toho, aby, že do toho musia investovať energiu, mm -hmm. ale, lebo tá energia ide cez, cez tie, to zase tie pružinky, ako mm -hmm. čo sme sa bavili, čo robil ten Komi, tie výskumy. Takže to, toto pomáha každému, uh, silový tréning zároveň aj u tých vytrvalcov je, je forma prevencie, ochrany klbov, chrtice a tak ďalej, mm -hmm. lebo však tam to sú opakované mnoho tisícové dopady v priebehu jednej tréningovej jednotky, takže mm -hmm. musia sa chrániť, ak by skončili zle. Športové hry, nehovoriac všade to sa zdá, že to má význam a všade sa to robí. Minule som videl také, že sú videjka, že aký, by som tam gramblaví ľudia sú v posilovni, že robia nezmyselné veci. A bol tam taký vysoký štíhly človek, naložil si strašne veľa, išiel a robil len také pohupy ako akože to je to funny. Uh -huh. Ale podľa mňa to uh -huh. ten dotyčný, ktorý to robil, nepochopil, že to bol buď nejaký výškar, uh -huh. lebo oni naozaj robia ten skok do výšky, on musí byť štihlučky, on musí byť extrémne silný, aby dokázal prekonať. A jeden z tých cvíkov je, že sa zoberie vysoká hmotnosť a robí sa len také, ako keby polo, naozaj nižšie také pohupy. Uh -huh. A to je jedna z tých fóriem. No a ľuďom to príde, že to je blbosť, prečo uh -huh. robí hlboký drep, no, lebo nevždy sa to robí. Hej. A podľa mňa vo väčšine atletických športov sa hlboký drep nespraví. Uh, že, že reálne to sú také mýty, že každý musí uh, cvičiť hlboký drep že pozrite sa na, na, na to, čo, že fakt, že my sme, my sme si robili všetky tie športy, čo sú na letnej olympiáde a ten, ten hlboký drep tam, tam veľa nevidíš. Akože pohub určite niekedy také niečo, že e, odraz z, z, z roviny tak, že máš zadok na úrovni kolien, áno, ale väčšinou sú to jednodožné odrazy. A keď sú to znožné odrazy, tak ten hlboký drep tam nemá žiadny význam. Je, i, to sú také rôzne názory. Niektorí sú veľmi, že poďme robiť taký silový trend, ktorý je podobný tomu pohybu. Čiže pomaly chcú behať s tými odpormi. Potom sú ľudia, ktorí povedia, áno, v určitej základnej časti alebo tej prípravnej má ten hlboký drep význam a rôzne spieracké veci. A teraz sa dosť začína presadzovať, a už je to aj na Slovensku, taký, ja týchto dvoch kondičných trénerov považujem za veľmi dobrých, to je Roman Švantner, to je napríklad kondičný momentálne Čiže? na Slovane, Tomáš Mihálik, a oni začínajú používať aj v príprave, teraz je začína letná príprava našich hokejistov, aj z NHL, izometrický tréning. Uh -huh. Čo kedysi sme si že na čo? Ale pritom, keď urobíš maximálnu izometrickú kontrakciu, napríklad nejaký mŕtvy ťah, alebo a za, za niekoľko sekúnd do toho zatlačíš, tak tam sú vlastne obrovské silové, prepeť to mm -hmm. maximálny odpor, je to pomerne bezpečné, čiže zistuje sa, že to má význam pre, práve pre týchto športovcov. Že v určitých uh, uhlových nastaveniach, že, že aj mm -hmm. toto je, by mohol byť spôsob, ako rozvíjať výbušnosť a silu maximálne. Mm -hmm. A, a niekedy podľa mňa je to aj o tom, že aby ten športovec nemal prílišnú hypertrofiu, že, že veľa tej svalovej hmoty, že uh, na to sa zabúda, že možno preto bežného človeka je to prakticky jedno, hej? že keď robí všetky tie cvičenia uh, tak, aby mu rastli svaly, že mu to nevadí, ale vieme, že tým športovcom môžu tie svaly zavadzať, že veľa tých športovcov nepotrebuje byť veľkých, ale potrebujú byť silný. To je ten prípad toho skokana skoka do výšky volejbalistu, ktorý opakovane vyskakuje. Čím má viacej hmoty, aj keď svalové, tak predsa ten výskok bude obmedzovaný. A aj v šprinte, väčšinou, keď sa povie šprinter, tak si predstavia tých veľkých chlapcov, obrovských svalnatých, ale bol, boli aj americkí trenery, šprinterské a jamajskí, ktorí mali štihlých zverencov, hlavne už. naozaj to boli mm. také, také srnky až. No a on, presne to hovorili, že nechceme tam mať objem, chceme tam mať silu v tom svale. Mm. Čiže dá sa to robiť, toto je krásne na silovom tréningu, že sú rôzne formy silového tréningu. Môžeš rozvíjať uh, výbušnosť, ten power, môžeš rozvíjať maximálnu silu, to čo majú siloví trojbojári. Alebo môžeš rozvíjať tú hmotu. Čiže to sú také tri základné mm. typy silového tréningu. Hej, čo je ten bežný človek, bude chcieť asi všetko dokopy a už tí ostatní asi podľa toho, že aký šport. A, a za mňa presne, že keď je niekto, že spierač, tak... tak spie, že, teraz zabrním chvíľku do tej výživy, a že, lebo tá príprava tých športovcov, že spierač môže v pohode byť elitný, elitný atlet na keto diete. Hej, že, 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 že uh, dobre, že možno sú určité obdobia toho tréningu, kedy by, kedy by, nemusel, ale teda, že vieme, že niektorí tí autory, ktorí sú takí, že, že keto pozitív, hej, čo, čo, čo napríklad Eukendrup, uh, čo je uh, myslím, že Holandian je to. Aj keď ty si povedal, že keto pozitív, ale ja si ho ešte pamätám strašne, kedy si riešil pre uh, akože sacharidy zase v športe, čo tiež má svoj význam, čiže... Áno, a, ale že, že, mne sa zdá, že tú poslednú dobu veľa... A, a možno ani nie, že keto pozitív, ale že, že skôr otvára tie, tie sféry pre tých športovcov, že môžu byť časti prípravy, alebo že niektoré dny, kedy tie sacharidy vôbec nepotrebujú a že naozaj, že to cyklovanie tých sacharidov môže mať pre nich význam, aby, aby boli metabolicky flexibilnejší, to je také, také biohackerské slovo, ale teda, že áno, že reál, reálne existuje metabolická flexibilita a, a teda že, tým chcem povedať, že sú športy, kde tie sacharidy až taký význam nemajú, hoci stále si myslím, že ten, ten význam majú v tom, že je to jednoduché pre tých športovcov. Že, že áno, že tie štúdie sú nejaké, že dokonca aj na cyklistov, hej? že, že čo, čo, čo im dávajú, že tu a, a ukazujú tam, ako spalujú tuky a sacharidy, ale že pre druhú väčšinu športovcov, že ty robil si s XY športovcami. Tí športovci potrebujú jednoduché odporúčania. Oni nechcú rozumieť tomu, že kedy si majú ocikať papierík a kedy majú si, si dať odmerať cukor v krvi a, a proste oni potrebujú vedieť, že čomu zmaximalizuje výkon a my vieme, že tie sacharidy sú proste najjednoduchšie najjednoduchšia forma energie. Neviem, ako je to v tom šachu, čo si spomenul. <laughs> či aj ten tak, je... Mozog si pýta na... My... svoju hey, ale že, či sa vedia uh, adaptovať na ketózu. <laughs> či máme nejakých šachistov. <laughs> to ke... je dobrý. <laughs> <point>. <laughs> ale uh, dobre, a teda, že bavili sme sa o tom, uh, o tom že ako rozvíjať ten, ten sval, že ako, ako poďme sa povedovať si, že ako spôsobiť tú hypertrofiu. Že čo to je ten sval, čo to je zatkanivo, Uh, v čom je špecifické to tkanivo, ten sval a že, že ako ho je rozvíjať? Veľmi krásna téma. Môžeme ešte k tým sacharidom? Povedz, ja napríklad tí cyklisti, počul som človeka na jednej konferencii, čo robí v Sky Team alebo robil výživára. A oni ma, to, čo ty si aj robil ako dizetačnú prácu, nejaké cyklovanie, že vyššie dni sacharidové, nižšie dni, tak oni to tiež používajú. Napríklad, keď majú tréning v rovinatom prostredí pri nižšej intenzite, majú aj pred tréningom menej sacharidov, aj počas toho tréningu, ako idú do kopcov, čo si vyššia intenzita, už majú vyšší príjem sacharidov, ale stále oni nie sú keto. Aj pri tých nižších dňoch majú povedzme, že 3-4 gramy na kilogram. Pri tých vysokosacharidových dňoch, oni sú schopní ísť cez 10-12, čo je to, keď sa, keby sme si mali reálne predstaviť, koľko to je zjesť, to sa nedá zjesť, to sa musí okay. aj piť, aj ja neviem, akú, akú formu užívať. Čiže oni sú naozaj, oni užívajú niekedy obrovské množstvo sacharidov, mm. no, 12-13 gramov za deň na jednu telesnú No a, a to je, že na, na kilogram hmotnosti, a, že, že 12-13 gramov na kilogram hmotnosti, čiže keď si vedia ľudia predstaviť, čo je to kilo sacharidov, tak to je také bežná dávka pre tých športovcov, plus to doplňajú ešte tú, tú fyzickú aktivitu počas toho tie gély a, a, a tie vody a, a áno že pres, presne ako, ale vieš to je presne ten rozdiel pre mňa medzi tým profesionálnym športovcom a medzi tým amatérským že keď profesionálny športovec si ide dať rovinu a vyklúsať si na tom bicykli tak on reálne ide cez tie tuky, že drivú väčšinu a pomerne skoro sa dostane na to spalovanie tukov hej, A ten bežný človek od intenzity závisí. Ja, ale, ale áno, že, hej, hej. že majú, posunú, majú viac posunuté tie prahy ako ten bežný človek, ktorý keď si myslí, že on si ide iba tak ľahko za bicyklo a v skutočnosti môže ísť uh, problémov na tých sacharidoch, že, že 50 na 50. Áno, aj, aj vyššie podľa mňa. Taký. No, no bežný. Že, že naozaj, že, také, že, že, že to si ľudia často uh, uh, mília v tom, že ten športovec, keď ide, že recovery tréning, tak... To je, to je pre nich, že oni sú adaptovaní na tú fyzickú aktivitu. A ten bežný človek, ktorý ide zabiciklovať s kamošom a pokecať pri tom, tak to nebude pre neho recovery tréning. Pre druhú väčšinu bežných ľudí to nebude proste recovery tréning. Preto oni budú potrebovať tie voľné dni, aby regenerovali. Lebo oni si, často si tí ľudia myslia, že, a tak chodia, že ja idem dva intenzívne behy týždenne, idem trikrát uh, silový tréning, idem dvakrát high intensity a, že, a to sú moje tréningy, že potom mám, a že potom mám k tomu, že také dve uh, jednotky, že úplne zľahka si zabicyklujeme. Že, no, tak ale to není recovery tréning. No teda. a, a, a vidíš často potom na tých športovcoch, že tých amatérských športovcoch, že keď im nastavíš jeden, dva dní voľna, tak zrazu majú lepšie výkony a nemusia bicyklovať uh, takto voľnom čase. Dobre, a teda poďme k, tomu, k tomu svalu. Hej? Že, že, poďme sa pokecať, že čo ten sval potrebuje, čo to je za bunku a ako to funguje. No, za mňa to je, ja, ja, by som sa rád nazýval, že svalový fyziológia. milujem to tkanivo ako také, je to najväčší orgán. Mal by byť. Už, určite ste to preberali, mal by byť v zmysle. Má nejaké tzv. tie, že dokáže vyločovať látky, hej, nejaké myokiny špeciálne. Kedy si bol veľmi taký, že, že sa Očakával od neho veľa ako irizín a tak, ukázal sa, že no, okay, má svoje funkcie, ale nie je to, nie je to zázrak tiež. Čiže veľmi flexibilné tkanivo, veľmi, keď je poškodené, rýchlo sa obnovuje, keď do neho šťúreš niečím, tak to v podstate nebolí, mm. bolí, bolí a fascia tak, čiže preto tie biopsie, keď robíme, tak je to celkom, stačí opichnúť kožu, opichnúť fasciu, až potom mm. sa v tom sval dá ščúrať. Mm. A vieme ho získať pomerne veľa pre výskum, takže toto to, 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 to je, je to veľmi krásne, veľ, veľmi pekne to vyzerá pod mikroskopom. V podstate na tebe by sa, na mňa už možno nie, že taká svalová bunka je úžasná, lebo väčšinou tie bunky sú nejaké guličky, hranolí, štvorčeky aj takéto. a takéto. Ale to je vlas. Mm -hmm. Keď si to človek zoberie, to je naozaj pomerne taký tenší ľudský vlas, môže mať niekoľko milimetrov až niekoľko centimetrov. No a... Každá tá jedna bunka je napojená na, vlastne na motorický nerv. Mm -hmm. Čiže je inervovaná cez tú, na tú motorickú platničku, teda to spojenie toho, toho nervu s tou bunkou. Čiže vie sa kontrahovať, úžasná schopnosť. Mm -hmm. Je pomerne plná bielkovin. že 85% objemu tej bunky tvoria bielkoviny, väčšinou tie štrukturálne, tie kontraktilné. čiže ona je taká, taká denzná tá, tá hmota toho, preto aj ten, ten sval, to meso, keď jeme, je to také, hej, mm -hmm. také, keď má človek v ruke, ja neviem, ty si asi bol na pitve, možno nejaké iné orgány, že sú možno pečenie, možno viac taká, mekšia ten sval je. Záleží, aká pečenie. Za, hej, presne tak, no, takže, takže tak, uh, je to úžasné tkanino. A čo sa týka toho svalu, že my vieme, že má teda nejaké jadierka a že na čo sú dôležité tie jadierka v tom svale? No, myslíš svalové jadro, hej? Ano? Každá bunka potrebuje svalové jadro, lebo tam, sa, tam máme gény, tam máme DNA a ten gén je predpis alebo, recept vytvorenia nejakej bielkoviny. Čo... To je ten Ikeácký manuál. Tak, presne. <laughs> hej. Len nepotrebuješ mať k nemu tú Telo má o mnoho lepšie mechanizmy, než tam tie, tie šrobováčiky hliníkové, ktoré ti furt vypadávajú tiaľ. Ja, ja, ja to, pre, prepáčte, preruším, že sa že ja preruším, to, že to je presne rozdiel medzi genotypom a fenotypom, že, že máš IKEA manuál a to, to, to zvyšné, ten fenotyp je to, že ako to poskladá ten človek, že to niekedy nevyzerá tak isto. Presne tak, môže tam všetko do toho skočiť, do toho stávania. Ale že ja som ťa prerušil v, v myšlienke, keď si, keď si hovoril o, tom, o, tom, o tých jadierkach. Áno. Uh, normálne tá bunka, väčšina buniek tela má jedno jadro, kde sa, kde sa teda začína ten proces tej tvorby bielkovým proteosyntézy, ktorý sa potom dokončuje mimo toho jadra, ale tá svalová bunka tým, že je taká dlhá a, a vzhľadom na svoj prierez tak má neskutočné veľké množstvo týchto jadierok. Mm -hmm. Že to naozaj, keď človek prereže tie bunky priečne, tak už na, aspoň jedno tam vždy nájde na tej bunky, to sú, to, sú, to sú ako keby naozaj, že tisíce jadier svalových mm. a pri niektorom typom silovom tréningu, keď je tam tzv. tá hypertrofia, že tie bunky zhrubnú že rastú do, do šírky alebo pri steroidoch, keď sa užívajú takisto hrubnú, tak sú niektoré tie jadierka dokonca tým je tiež špecifická bunka, že normálne ich má po okraji. Mm -hmm. Nie sú vnútri tej bunky, ale sú Hej. veľmi po okraji tých, tých, tých vlákien. Ale môže mať aj vnútro bunkové tie svalové jadra. Keď je už moc hrubá, aby, aby tá proteosyntéza pokryla vlastne celý ten objem Hej. tej bunky. Že je to špeciálne tkanivo v tom, že proste tá proteosyntéza, to budovanie tých bielkovín, tam funguje úplne ináč a, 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 a častejšie ako v nejakej bežnej bunke. A tie jadierka teda vieme vycvičiť, že to množstvo jadierok nám hovorí to, že či tá svalová bunka je používaná? Áno, áno. Zvyšuje sa ich počet hlavne teda tréningom, hlavne silovým tréningom, hlavne pri hypertrofii. A práve ich počet sa, je to, čo sa označuje ako svalová pamäť. Mm -hmm. že, asi sme to počuli, že však on bol bývalý športovec, začal, sa dostať, hej. začal trénovať, tak rýchlejšie sa vrátil do formy. No áno, boli pekné experimenty na, na potkaných bunkách, že, že ich nejakým spôsobom buď odrezali ten nerv, ktorý tam išiel, čiže tá bunka ako keby sa zmenšila. Ale čo je paradox, keď označili všetky tie jadra, keď bola ešte normálna a potom, keď už po niekoľkých týždňoch sa zmenšila, tak tie jadra tam ostali. Mm -hmm. A potom, keď ju reinervovali, tak znova ako oni boli funkčné. Čiže to, keď raz si natrenujem tú bunku a mám tam tie jadra tak tie vo väčšine prípadov sa zdá, aj keď na ľuďoch nemáme toľko e, výskumov v tomto smere, že oni tam ostávajú. A to je jeden asi ten hlavný mechanizmus tzv. Tej svalovej pamäte, že potom všetky tie mechanizmy, tie proteosyntézy vedia bežať efektívnejšie, lebo tá bunka je predprípravená mm. nejakým spôsobom. Teraz e, viem, že, že bol nejaký výskum e, na ľuďoch, neviem, či to bolo case study, ale že tam sa predpokladá, že až 8 až 10 rokov že je tá, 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 tá bunka že si, si a, a čo je ako keby že za mňa lebo tá svalová bunka nemá taký taký uh, dlhý život ako tú bunka uh -huh. čiže oni si tie tie Ikeácké manuály posúvajú potom po tých generáciách že? Tak sa zdá toto to, to naozaj nevieme úplne dobre ale áno určite je to nie je to že vydrží to celý život tá svalová bunka tým že tie poškodenia sú tam časte, tak ona sa vie veľmi dobre regenerovať, ale po nejakom čase pravdepodobne zanikne a musí sa, musia sa vytvoriť nové. Sú tam, samozrejme, máme tam tzv. tie satelitné bunky, ktoré sa môžu buď zabudovať ako, ako jadro, alebo môžu pomáhať v degenerácii tej poškodenej bunky. Čiže tam sú úžasné mechanizmy, ktoré ešte ani dobre nepoznáme mm. a žije naozaj niekoľko rokov, čiže preto si pamätá, ale zase, keď tie pauzy, ako si povedal, že už sú, že nerobíme 20 rokov nič, tak potom je to už to už asi tak. Treba začať znova. Hej. A ty si spomenul teda tú protosyntézu a veľa ľudí teda chce nejaké takéže praktické rady. A teda môžeme si ešte rozmeniť nadrobné, že tá protosyntéza je asi anabolický proces. Čiže ja som to aj vysvetloval v jednom z podcastov, že veľa ľudí si, si naivne myslí, že anabolické hormóny sú iba steroidné hormóny a naopak, že, že áno, že anabolický hormón je, ten hlavný je testosterón, ale teda anabolický hormón je aj rastový hormón, ktorý je, ktorý je na aminokyselinovej štruktúre, na, teda reťazcov, aminokyselin, peptid. A antikatabolický hormón, čo je ten, že, čo sme sa bavili spolu už na, na tvojom podcaste, že je inzulín, že nie je až tak anabolický v rámci svalu, ale je určite antikatabolický, že zabraňuje rozpadu tej svalovej bunky. A, ale zároveň máme potom steroidné hormóny, ktoré sú katabolické v čo je kortizol. Ale... Že, že, čiže, čiže ten proces asi nebude taký jednoduchý, ale že teraz sa neba, nemusíme baviť o hormónoch, ale, ale o tom, že ako navodiť ten anabolizmus v tých svaloch, že čo, čo preto potrebujeme spraviť sú dve základné anabolické veci, pre keď sa bavíme o svalo a to je jedlo a pohyb <rík> ale aj ten pohyb musí byť špecifický a ak chceme stimulovať anabolizmus, teda stimulovať rast tej bunky svalovej tak, tak naozaj aj ten silový tréning každý dokáže ísť úplne naplno. <rík> a to je pekný príklad toho, že zoberme si, máme uh, silového trojbojara, máme toho vzpierača a máme kulturistu Mm. najsilnejší, záleží čo považujeme za silu, ale určite nebude kulturista z nich, ale pritom je najväčší mm -hmm. a on predsa len trénuje v tej posilňovni inak ako ten silový trojbojar ktorý je tiež je určite väčší než vytrvalec ale nie je tak objemovo veľký ako ten kulturista to, a toto sú tie krásy toho silového mm -hmm. tréningu. Na to sú krásne výskumy aj na tých molekulárnych úrovniach že čo nám najviac stimuluje ten, ten. Mm -hmm. a Keď ste niekto hej, že dobre, že máme, že keď sa niekto maximálnu silu, tak áno, bude musieť cvičiť asi tie menšie počty opakovaní. Keď sa niekto mať uh, nejakú, že aj svalovú silu, aj svalovú vytrvalosť, ale zároveň chcem byť aj, že, že pekne vyzerať na fotke z, z Chorvátska v lete, tak aké sú tie, tie odporúčania, že, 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 že koľko sérií, koľko opakovaní sa zdá také, že optimálne, že akože určite to bude individuálne, ale asi už máme niečo, že, že koľko CC by sa malo cvičiť. Alebo ma prekvapíš? No, neprekvapím ťa. Lebo čo stimuluje ten rast, že ten, ako som povedal, ten silový tréning je tam dôležitý, ale niektorí kulturisti alebo ľudia, čo chcú mať veľké svaly, si povieť, dobre. O, aby mi sval rástol, musím si ho poškodiť. Musím mať svalovicu a vtedy viem, že sa to obnoví, alebo je poškodené tie bunky. Sú. Ukazuje sa, že to poškodenie nie je Hej. primárne. Čiže to naozaj, čo je primárne, je tá čas po tenziu. Teda ako dlho ten čas, ten sval tanivo dráždím tým, že na ňo pôsobím. A toto je krásne v hypertrofii, že máme viac ciest, lebo máme aj rýchle pomalé vlákna, máme aj a, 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 máme rýchle svalové vlákna, máme pomalé Vlákna. Uh -huh. A ukazuje sa, že tam sa dá ísť s rôznymi spôsobmi, že môžeme robiť tú hypertrofiu aj cez vyššie odpory, povedzme 60-80% z maxima, 6-8 opakovaní, ale môžeme ísť na tú hypertrofiu aj uh, s menšími hmotnosťami a dokonca s takými vecami, ako je oklusný tréning, uh -huh. že... Lebo druhý spôsob hypertrofie, jednak je tenzia a jednak je metabolický stres. Cvičil si s tými, s tými, e, oklúznými, čo sú to, manžetami? Uh, my sme mali pár týždňov dozadu s Tomášom Mihalikom taký jednodňový kurz o hypertrofii mm -hmm. pre trénerov, lebo sme to chceli, od nás strašne tá hypertrofia mm -hmm. baví. Ja nevyzerám, ale, ale baví ma, budem mať ešte jeden v oktobri. A tam oni mali reálne, oni majú tie okľúzne manžety. Mm -hmm. Také. Ale ja som s tým skúšal v Norsku, kde oni si to len škrtili takými akože popruhmi, čiže nekontrolované. Na, na odber krvi. No niečo také. A strašne to, to je strašne nepríjemný tréning. Strašne to bolí, to je asi... To je, ja si... je brutál. Akože ja som takú svalovú bolesť nezažil nikdy v živote a hlavne ten pocit toho svalu potom že ja som to skúsil príklad, že pár týždňov zad, ja som, že nejaká stránka vypredávala tie manžety a mm. za 60 eur som si kúpil že fajn, lebo nechcel som si to škrtiť klasicky, no. že, že na, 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 na ihličku, ale že, že nastavil som si tam nejakých tých 50-60 mm ortute vo vystretej voľnej, voľnej paži. A, a, teda, že išiel som ten štandardný kacu čiže nejakých, že to bolo že 30 opakovaní, potom nejaká pauza 30 sekúnd a že 15, 15, 15. Išiel som biceps s gumou, počúva aj normálne s rezistenčnou gumou doma a potom s trx nejaké tricepsové tlaky. O, okrem toho, že som mal asi 3 cm žily, Uh, tak som, že videl som tam krásne tú, tú stratégiu, že ako to mm. funguje, že skrátka tam ti nastane stáza tej krvi, že, že tam sa ti tá to poškodenie sa ti tam hromadí, že, že proste neodteka ti to naspäť mm. a že zrazu intenzita, že 20 až 30 jednorazového maxeka, čo by si proste mm. použil, tak to boli ako čert. Mm. A, a zároveň, ale že, že, že tým, že sa tá, tá krv tam neprebiehala tak, ako mala, dal som si toho manžetu a ja som dokonca toho dňa cítil, ako sa mi trasie ruka, keď ju istrem, ako sa mi trasie uh -huh. ruka, keď ju, keď, že, že stále ten tréning proste, že, že potreboval regenerovať to telo a nebolo na to zvyknuté. Uh -huh. že Prvýkrát to bolo aj horšie, potom to bolo akože lepšie a lepšie, ale stále je to také, že, že stále mám z toho svalovicu, aj keď cvičí s obyčajnou gumou. Že, ale zase nie je to pre každého, hej, že musí mať človek v poriadku ten, ten cievný aparát, ale, ale že zase vieš, že, že toto je super, že asi Japonci to imysleli, hej, že hej. predpokladám, ale že čo všetko vie, vie človek vykoumať na to, že, že, a podľa mňa to je hlavne super pre rehabilitáciu alebo pre starších ľudí. Presne tak. Presne tak, to je ten princíp, kde sa to odporúča, že naozaj, keď človek nie je schopný zaťažiť to koleno, lebo tam je aj ja vymenený klobu, či tam nemôžete dať nejaké veľké odpory. No ale stačí to pričkrtiť a robiť pomaly z s 20% z maxima, alebo hmm. dokonca možno až aj menšími na úplnom začiatku. Ono to bude fungovať. No. A, a, podľa mňa aj pre tých uh, že top atlétov, ktorí už zdvíhajú extrémne váhy, že, to, že za mňa ne, že ten, ten klobný aparát to, to, to vníma, je, že ty môžeš mať špičkovú mm. techniku ale opotrebováva sa to že podľa mňa to je super cesta mať nejaké takéto tréningové jednotky, kedy si nemusí naložiť toľko a mať z mm. toho benefity a tam pri týchto typoch tréningov je práve, že není tam len uh, nejaká hypertrofia, ale je tam aj zvýšenie tej kapilarizácie, lebo tým, že tam je nejaká hypoxia, tak to telo začne bojovať s tým a začne uh, lepšie mať, prekrvovať ako keby je. ten sval dodal cestu mitochondrie si namnoží. Čiže on má veľ, je to naozaj tak orientované na, tie, na ten, aj ten pomalé svalové vlákna, že, že pomáha to aj výkonu vlastne potom nejakom aerobnom výkone to môže pomôcť. Mm. Ale presne, že super, že si povedal to, že lebo veľa ľudí žije v tom, že musím mať svalovicu, aby som mal z toho benefit a že ja, ja čo som mal, že najlepší tréning hypertrofický, kedy že mi uh, najviac narástlo telo, to bolo vtedy, keď som nemal ani raz svalovicu. Mm. A to bolo vtedy, keď som keď som uh, uh, išiel som tréning podľa, podľa Jeffa Cavaliera, určite ho poznáš o, on, je, on je taký, že uh, Etlin X myslím na, na, na v, in YouTube, má milióny akože, videní, on je vyštudovaný aj aj silový, silový kondičný tréner, aj fyzioterapeut. A, a akože mal taký tréningový plán, že ideš 6 dní v týždni iba tie svalové partie, a, ktoré, ktoré chceš zlepšiť. K tomu cvičíš tie ostatné svalové partie akokoľvek. To je akože na hypertrofiu. Tu sa bavíme, že reálne také ten, ten split, že, že, tam do toho nejde, že chceš zvyšovať silu. Lebo to sa podľa mňa sa to nedá naraz dobre robiť, že chcem zvyšovať aj silu aj hypertrofiu. Súhlasím. čiže to, to, je naozaj, že chceš zvýšiť objem. Chceš proste uh, doplniť nejaké partie, ktoré sa ti zdajú, že nemáš dostatočne veľké. 6 krát do týždňa, jeden deň voľno a 4, 4 série vybavené, uh -huh. ale mal to tak zložené koncepčne, že robil si tam izometriu, robil si uh -huh. tam excentrickú uh -huh. fázu uh, v, jednej, v jednej, potom si robil uh, také, že, že intenzifikačné metódy, že, že si si trošku čítol, alebo, uh -huh. že, že akože, bol to naozaj, že malo to hlavu a pedu, ani jeden ten tréning nebol ťažký, akože taký, že by som sa cítil rozbitý. Bol ťažký mentálne zvládnuť uh -huh. to, ale ani jeden a, a bol progresívny. Bolo to, že tri týždne. Uh -huh. Tri týždne progresia a potom, že dva týždne úplne voľno. A, a tie výsledky boli, že najlepšie, čo som kedy zažil v hypertrofickom tréningu, a pritom to vôbec nemuselo tak, tak bolieť, že si sa ráno zobudil ako prejdený valcom, Čiže áno, ja. že? A, a potom sú zase ľudia, ktorí, ktorí majú ten, ten delayed muscle soreness, hej, že taký, že, že geneticky daný, že, že sa proste potrebujú viac regenerovať, že nevedia uregenerovať uh -huh. ten tréning, že, že príde to neskôr a tá svalovica je veľká, hej, že napríklad po stehnách, veľmi často ľudia to hovoria, mm. že keď, keď cvičia ťažký tréning na stiehná a ďalší, tréning, e, ďalší deň sa zobudia a necítia nič, tak vedia, že je prúser. <laughs> že, že proste ďalší deň bude, že, že katastrofa. A, a čiže, čiže treba asi aj toto rešpektovať, a, a, ale že možno vrátiť sa k tomu, že dobre, čiže silový tréning na tú, že maximalizáciu zdravia a benefit v tom, že ti rasti svalová hmota, stačí teda 2-4 týždene? Mal by, mal by. To, sa, to aj všeobecne sa odporúča aj, aj pre bežnú populáciu, dvakrát do týždňa je takéto udržiavanie s krát do týždňa sa už dá robiť, mm -hmm. aj, aj nejaký zásadnejší progres. Len výklad, my sme zistili v niektorých našich výskumoch, že keď chceš rozvíjať aj povedzme u tých netrenovaných ľudí, že aj robí, a robíš to na bicykli, Takže aj to je pre nich určitá forma silového tréningu, to šliapanie do pedálu, lebo je tam nejaký odpor. Tá chvôdza, to nedosiahneš k sily, ale pri tom bicyklovaní už to dosiahneš. A pri takých tých klasických postupoch, že môžeš robiť, ja neviem, že ideš tie, ja neviem, v jednom tréningu biceps, triceps, že tam máš tie antagonisti a tak. Podľa mňa veľmi, veľmi... To je pre tú, na, tú bežnú populáciu 2-3 krát do týždňa. Ja osobne, ja som taký ten pomalšie regenerujúci, takže mne d podľa mňa dvakrát do týždňa, keď do toho dávam ešte iné aktivity, je tak ako mm -hmm. optimum. Lebo už potom cítim, že už, už sa pretáčam, mm -hmm. keby to bolo viac ako dvakrát do týždňa. To je tá frekvencia toho tréningu, potom tie základné veci v tom tréningu je teda tá intenzita, objem. Intenzitu sme si asi, asi povedali, to je... Tý, uh, v silovom tréningu, že čo je tá intenzita? Za mňa, aby sme to považovali za silový tréning, malo by to byť aspoň 50% toho jednorazového maxima. Hej, čiže keď som schopný vytlačiť na lavičke 100 kg, tak mal by som trénovať aspoň 50 kg vyššie. Mm -hmm. Aj pre tých seniorov kľudne... Uh, 60, 70%, 75% je to, čo sa odporúča, aby používal. Čiže niektorí si povedú, uh, ale je to z jeho maximu. Hmm. Čiže to telo to vie urobiť. Jasne. Je to len 70% z jeho maximum, alebo 70%. Cvičenie do zlyhania, alebo akože koľko pred zlyhaním? My najčastejšie používame tak, že máš ešte jedno, dve opakovania Keby, že ešte by si bol schopný vykonať. Mm -hmm. Tam sa väčšinou končí. Okay. Občas zlyhať není problém, ale aj potom, keď robíme, máme teraz v konci jednu tréningovú štúdiu v rámci projektu, tak tiež im, keď to je už moc, tak potom im na, na ďalšiu sériu uberieme trošku, aby, aby bol schopný ledva skončiť. Mm -hmm. Ale tlačím a naozaj tých seniorov, že poďte, musí to trošku boliť, musí to mm -hmm. trošku páliť v tom že tréningu. Musí to byť trošku challenging, áno, ale nemá áno. to byť úplne, že, že prepal. Tak, lebo boli potom uh, také tréningy typu, že excentrické, lebo vieme, že keď mm -hmm. brzdíš, tak si schopný vyvinúť vyššiu silu. Čiže povedzme, na benchy by sme mali maximum 100 kg, ale človeku naložia 120 a on len to spustí mm -hmm. dole. A vtedy sa ten sval ako keby naťahuje, to schopný udržať. Lenže um, Nemci mali také štúdie a bolo to veľmi efektívne na zvyšenie sily, ale mali aj veľký odpad v uvozovkách, veľa ľudí sa im zranilo pri tom. Mm -hmm. Čiže je to, je to veľmi nebezpečný typ tréningu, v zmysle, že hrozí tam riziko zranenia a hlavne, ak to začne robiť človek, ktorý na to nie je zvyknutý. Že je to nejaký, že začnem, po roka som v posilke, no a teraz idem robiť excentrické tréningy. To nie je dobrý nápad. A pre mňa je to, je to intenzifikačná metóda uh -huh. a je to pre hlavne atletov, ktorí sú že už fakt, že vysoko-vysoko cvičení. Tak. Nemusí to byť profesionálny atlet, ale mal by už mať odcvičené niečo. A zároveň excentrický tréning je štatisticky. Uh, najväčšie riziko, keď robí niekto dlhú excentrickú fázu, čiže aby som to vysvetlil uh, divákom alebo poslucháčom, je to, keď niekto urobí zhyb, že sa pritiahne k hrazde, tak to je presne tá fáza pohybu, kedy sa odťahuje od hrazdy, že ide veľmi pomaličky a stiahuje sa dole. A to je najväčšie riziko randomylózy, uh -huh. uh, že rozpadu, uh, masívny rozpad sálových buniek, kde sa bielkoviny dostanú do krvi, môžu z toho zlihať až obličky, uh -huh. tak štatisticky najväčšie riziko je, keď... A že hlavne, že ani nie, že keď začiatočník začne cvičiť, ale keď niekto, kto bol trénovaný, dlho necvičil, mm. naloží si príliš veľa, a, lebo, lebo väčšinou to je také, že zvládneš a, a robí tú excentrickú fázu pohybu. Že to je taký najväčší rozpad tej svalovej hmoty. To kolega, ktorý zrásta z Norska, s ktorým máme aj teraz tento projekt tak raz nám ukazoval také fotky dám, ktoré boli na crossfite a štyri z nich skončili v nemocnici mm. s rabdomiolizou, lebo <laughs> robili presne, že zhyby. No, no jasne. Hlavne excentrické, no, no a to akože... Áno, že na gume a pomalične no. sa spúšťať, no. <laughs> Hej, akože... Dávajte si na to bacha ľudia, lebo lebo uh, toto je presne to, že, že chcú, chcete robiť niektorý, že hr, hr, ale potom nakoniec skončíte, že 3 týždne alebo 4 týždne nemôžete robiť nič. Takže uh, dobre, a to, to bola tá intenzita a teraz ten objem, že je teda pravda tá, že nemusím v jednom tréningu mať 16 sérií a odcvičiť, rozbiť tú svalovú hmotu, to sme sa už bavili. Ale teda, že je nejaký počet sérií za ten týždeň, alebo ako by sme si uzavreli tú jednotku, be bežný človek má si týždeň, hej, že ten cyklus bežného človeka má týžden, hmm. týždeň, hej, že e, nebudeme sa baviť o nejakých mikro, makrocykloch, nejakých e, elitných atlétov, ale že dobre, za ten týždeň je nejaký počet sérií, ktorý je že, taký, že je fajn pre bežného človeka? Musíme sa vždy baviť o tom svale konkrétnom, hej. Hej? Uh, určite je to trošku vyšší počet pre dolné končatiny, mm -hmm. uh, aspoň niektorí tak vravia, trošku nižší, ale keď zoberieme, že na jeden tréning mm -hmm. jedna séria je na jednom cviku a povedzme, že máme tri hej cviky, to je veľmi, veľmi minimum. Čiže nejaké tri série v jednom tréningu je absolútne minimum, mm -hmm. čiže povedzme 6 až 8 v jednom tréningu plus, keď to vynásobíme dvomi až tromi, takže... Ten objem tam proste musí mm -hmm. byť nejaký, hej. A už v tomto ja som nemožno orientovaný, úplne sa priznám. A menia sa tie názory, lebo sú tie nové formy tréningu, hej, keď do toho dávame ten izometrický, tam sú to úplne zase iné, iné dávkovanie, ale v tom klasickom, že mám činku, dvíham, púšťam, mm. tak vravím, že tak, ako som asi povedal, ale keď si to ponásobíme, že, že minimálne že dve série na jeden cvik máme 3-4, to máme koľko? 6 až 8, mm -hmm. krát 2, tak nejakých 16 sérií. Malo by to pre ten bežného občana Slovenskej republiky fungovať. Mm -hmm. um, s tým súhlasím, s tým, s tým určite súhlasím a aj takisto aj s tým, že pre ten spodok tela to bude, bude dôležitejšie asi cvičiť trošku viac tých sérií. To asi aj... Hoci teda... Hej, záleží, že aký cvik a tak ne? ale... A od, aj od tej, lebo keď začíname, tak všetko nám bude fungovať. Mm -hmm. Keď už si pokročili ak si ty, tak to už je proste iný svet musíš vymýšľať, intenzifikačné metódy, mm -hmm. ako si to pekne nazval, tie excentry a tak ďalej. No. Mm -hmm. uh, dobre, a ty si už spomenul teda, že, že rozdiel je niekedy v tom, že či človek má už nejaký svoj vek, čiže v tom seniorskom veku. Poďme sa pobaviť o tom, že či je pravda, že. Uh, tí seniori, lebo vy pracujete, uh, vy máte vlastne jeden projekt, ktorý sa venuje seniorom a čo je ináč za mňa, že úžasný projekt a, a strašne je to super, lebo, lebo veľmi často ako keby sa zabúda na tých seniorov, a, a podľa mňa toto je presne to, čo potrebujú. Aby, mali, aby vedeli, že, že kde sa môžu stretávať a, a okrem, to, okrem tej socializácie, asi tam aj so, sa socializujú, no. tak, tak asi ten, ten tréning ich tam trošku viac baví, keď vedia, že, že, sú, tom, že sú tam akože podobné vekové uh -huh. kategórie. A teda. No a teda, že je, že je pravda, že sa stráca tá svalová hmota vekom alebo že sa buduje ťažšie a, a ak áno, tak aké sú nejaké špecifika toho tréningu v tomto veku? Uh -huh. Ja by som ešte povedal, že ja keď som sa vrátil 2009 na Slovensko, tak uh, hlavne profesor Hamar, profesor Kampler, boli tam, boli tam projekty Interreg Slovensko-Rakúsko, čiže už naozaj veľa, veľa rokov uh, v rámci našej fakulty sa skúma, skúmajú seniory, rôzne, rôzne skupinky. Dokonca sa podarilo vybudovať uh, Centrum aktívneho starnutia, čo by som to nazval Veľmi zjednodušene, že je posilovňa pre seniorov. Mm -hmm. lebo, ale je to naozaj posilovňa, ktorou, kde by si vedel cvičiť vrcholový atlet. Sú tam veľmi podobné zariadenia, pr mm -hmm. prowlery a tak ďalej. Mm -hmm. Čiže je to super, sú tam airbiky. Čiže ten senior môže robiť také veci mm -hmm. ako profil, len samozrejme z jeho, na, na jeho uh, možnosti a schopnosti. No a starnutie, taktože... <laughs> Netrenovaný človek, keď nič nebude robiť, už po 30 sa vraví, že za 10 rokov stratí 3 až 8 maximálnej sily. Mm. To znamená, keď v 30 ke benchol 100 kg, tak v 40-tke už bude len niekde na 92 mm. až 97 kg. Prírodzené mm. nejaké také uh, slabnutie. A toto sa ale intenzifikuje po 60 a ešte viac po 70 Že to naozaj už môže byť ročne 1,5 a čo je na tá svalová sila maximálna je trošku akože menej odbud, ale hlavne tá, tá výbušná sila, schopnosť, ja neviem, uh, vyskočiť, schopnosť rýchlo vykročiť, to klesa mm -hmm. ešte rapidnejšie v tom, v tom vysokom veku. A potom je to vyššie riziko pádov. Keď človek zrazu, keď niekedy tých seniorov, ako padnú, oni často boli, mali kamery v domovoch dôchodcov a nie je to také, že zakopne a spadne. Väčšinou že len vstal, chcel ukročiť do boku a neustal mm -hmm. zmenu no normálne človek by len vykročil viacej, ten senior to už nestihol. Jednoducho padol na bok, zlomil uh -huh. si to, čo si ty spomínal, ten krček, krčok stehenej kosti a problém. To je najväčší rizikový faktor umrtnosti. Tak. Čiže tam tá sila je dole a krásne to vidieť na, na, tom tkanive, keď sa zoberie kúsok, tak tí, ten mladý sval je krásna mozaika rýchlych, pomalých vlákien, majú nejakú veľkosť. U seniora je to také veľké polia pomalých svalových vlákien. Občas sú tam nejaké rýchle vlákna, ktoré sú ale menšie. Vidno, mm -hmm. že atrofujú, lebo ten semior už nič nerobí. S vysokým odporom nerobí silový tréning, nerobí nič rýchlo, nebehá ani šprintuje, neskáče. Mm -hmm. A to, toto je taký ten proces starnutia, že ako keby odumierajú tie motoneuróny, ktoré sú pripojené k tým rýchlym svalovým vláknám ako prvé. Mm -hmm. Ono sa to odpojí, tá bunka chvíľku je stratená, vysiela chemické signály, že potrebujem sa napojiť uh -huh. na niekoho, kto chce mať to svoje napojenie, uh -huh. jak avatárovi na tie one. A väčšinou, kto ju preberie, je ten pomalý motoneurón. Čiže sa tá rýchlasová bunka pretransformuje na tú pomalú. Uh -huh. Alebo zahynie úplne. Uh -huh. a, ale to znamená, že ten človek nie je schopný zrazu robiť veci silno a rýchlo. Uh -huh. Lebo má to z tých 50 na 50 zrazu má 80% z tých pomalých vlákien. Aj tie rýchle sú, sú maličké. Uh -huh. Na to sme mali Krásne veci z, aj s kolegami z Talianska v rámci tých Interreg projektov, kde vedeli histologicky, alebo až na tej mikroštruktúre. Že napríklad kolega Feliciano Protází z Univerity v Kiety robí elektronovú mikroskopiu. Tam krásne vidno, že ten senior, ktorý nešportuje, tak aj tie mitochondrie, majú ich veľké, také fúzované, sú menej výkonné, majú ich menej. Nie je to tak krásne usporiadané tie, v sarkoplazmatické retikulum, odkiaľ sa vyplavuje vápnik, je to tam, už to není v tých triádach, čiže to sú, mm -hmm. ale ten šport, ten senior, ktorý robí ten šport, alebo športuje, tak ten obrázok jeho svalu je o mnoho viac podobný obrázku 20-30 ročného človeka ako jeho mm -hmm. provesníka mm -hmm. Toto je úžasné, že keď si zoberiete nešportujúceho, 70-tníka športujúceho, tak ten nešportujúci to je, to je umierajúca bunka, veľmi škaredý obrázok toho svalu. Jež to ten športujúci to má fakt, že o mnoho viac podobné tomu mladému človeku. A to je ten elixír mladosti, ten, proste ten pohyb. Ja používam presne túto fotku z CT, z kosti, kde je rozrezaná teda, teda stehená kosť eh, horizontálne a ten 70-ník, čo nešportuje, čo má sedavý spôsob života, to vyzerá ako taká, taká slaninka na tom mm -hmm. priereze, že v strede je taká malá kostička, hej, že, že, že osteoporotická je tom, že trošku svalu pre, prerastené tukom a naopak ten 70 ktorý je že športovo zdatný, aktívny, čo, čo, bolo to CT, tak to vyzerá veľmi podobne ako hmm. toho mladého 40-30 ročného hmm. človeka, ktorý športuje. Že naozaj, že, že je, je, tam podobný obraz toho hmm. na tom CT. -čku. A je to úžasné, že keď som bol ešte, keď som išiel do Fínska, tak úplne prvé som bol v skupine Harryho Suomina, na ktorí riešili tých seniorských športovcov, ktorí, že atletov, ktorí do vysokého veku robia Atletiku, šprinty a mali tam majstrovstvá Európy, my sme ich merali a tam je neuveriteľné, že aj 65 ročný človek dokáže zabehnúť stovku elektronicky za 12, 30 niečo. Mm -hmm. To naši študenti vo väčšine prípadov nedajú mm -hmm. na fakulte. Čiže mm -hmm. to je to krásne, že s tým športom sa vie udržať človek do vysokej formy, do vysokého veku, ale aj tak aj ten veľmi dobre trénovaný, nakoniec predsa len bude sa spomalovať a spomalovať. Ježiš, 70. nezabne 12.30, zabehne 12.60. A potom to pôjde už 14. niečo, ak vôbec. No, čiže bohužiaľ to stárnutie nevieme zastaviť, ale vieme ho spomaliť. Čiže uh, môžeme si to tak zhodnotiť, že uh, ja teda, čo sl sledujem, jedného jedno doktora z uh, USA, on ma aj podcast, ale, že doktor Peter Atia, on sa venuje uh -huh. kosti, a on hovorí o tom, že... Tie, v tom seniorskom veku, že najča, naj, prvé, čo odchádza, je tá výbušnosť, potom odchádza tá sila a že potom tá aerobná zdatnosť a že, že č, v čom on bere rozdiel aj že medzi, že môžeme si povedať, že muži a ženy a či s tým súhlasíš, že, že, muži by postupným vekom mali mať, že o trošku menej toho silového tréningu, ale že mať ho stále, že 2 až 3 krát týždenne, ale že keď robili napríklad 4 až 5 krát týždenne, tak dať, že 3-4 krát a potom posunúť 2 3 krát ale viac aerobného tréningu a naopak, že ženy uh, hlavne v období, keď idú do menopauzy, že mali by pridať v tom silovom tréningu a že, že mali, by, mali by ho mať viac hmm. Logiku to má nejakú fyziologickú, priznám sa, že nepoznám nejaké štúdie ktoré by to skúmali experimentálne, ale logiku to, logik to má logiku to má a čo my v podstate používame, je, je kombinovaný tréning. Mm -hmm. Čiže kombinovaný tréning znamená... V jednej tréningovej jednoduchej? Áno, áno. Vysvetlí? Uh, trvá to hodinu, uh, prvých, ja neviem, 10 minút je rozcvičenie, potom idú nejakých 20 až 30 minút ten silový tréning, mm -hmm. taký klasický, že naozaj od, Nejdú do maximálnych odporov, ale 6 opakovaní s pomerne vysokým v jednom tréningovom, potom idú viac do hypertrofie, čiže... Okay. 10-12, ešte tam má, môže jedno, dve urobiť, ale uh -huh. končí. No a na záver idú nejaké, ale skôr to robíme tou hit metódou, čiže nejdú, že teraz 20 minút behať, ale sedia na airbike a robia intervaly. Uh -huh. 20 sekúnd intenzívnejšie, potom 40 sekúnd pomalšie a takto to uh -huh. robia, aby to bolo časovo efektívne. Zvládajú ten intenzívny tréning? A zatiaľ sa zdá, že áno. Teraz máme prvú skupinu, už budú končiť o... 4 týždne, je to 12, uh, mesáč, 12 týždňový tréning, čiže už majú dve tretiny za sebou mm -hmm. a toto je to, čo tam vidíme a prečo vlastne vznikli tie všetky naše, aj to Centrum Aktívneho Starnutia, lebo po tých dvoch mesiacoch, tí seniori cítia, že im je lepšie, že sú a už sa začína aj že dobre, a tu sa dá nejak pokračovať mm -hmm. v tom okay. tréningu Super. a toto je, toto je to, prečo vlastne aj tie naše aktivity vznikli a prečo je tam to Centrum Aktívneho Starnutia, lebo keď to človek začne robiť tak by to chcel pokračovať, len musí mať vytvorené podmienky. Socializačné, kam má ísť. Veľa seniorov nechce ísť do normálneho fitka, lebo tam sa cíti, že, že nie je dobre medzi tými veľkými, silnými, krásnymi. Hej. Majú z toho pocity, nie je to dobré. Čiže je to iné predsa len. Je, je to dobré zloženie pre nich, že tam sa cítia určite komfortnejšie ako... ako že ja, ja hovorím to, že je, je mýtus, čo si obecní ľudia myslia, že že sa ľudia vo fitku budú na nich pozerať a smiať sa na nich a ukázať prstom, lebo ja som presvedčený o tom, že v každom normálnom fitku a každý človek, ktorý má niečo osičené, si skôr váži takého človeka a, a, povie si, že OK, že, že super, že ideš mm -hmm. do toho, ideš robiť niečo so sebou a skôr ich podporujú tých ľudí. A ja som si to myslel to isté, keď som bol ako tučné dieťa, tiež som sa hambil ísť do fitka, mm -hmm. vieš, lebo že, že budú tam chalani, budú sa mi smiať, že mm -hmm. hej, že, ale není to tak. Uh, ale a, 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 takisto seniorov, ja vidím, že keď, keď vo fitku že príde nejaký senior si zacvičiť, tak všetci pozerajú a dávajú klobúk dole. Mm. Že, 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 a, podľa mňa by to tak malo byť, že bežné, že keď ideš do zahraničia, tak je to relatívne bežné, že, že, ty sen, že my nemáme ten návyk taký na ten silový tréning u tých seniorov, lebo, mm. lebo skôr sme vychovaní na tie, na uh, aerobné športy a na tie, také mm. tie kompetitívne športy a a tímové športy a, a, tam sa moc tej svalovej hmoty nebuduje a tej kosti, akože niečo áno, ale teda, že vieme, že áno, že je to fajn šport, ale mali by vedieť aj, že popri tom, ak si tu zahrať fucik, alebo, alebo, teda, že e, zapinkať tenis, tak by si mali vedieť aj zacvičiť silovo. No lebo je to ochrana, keď idem hrať futbal, hokej, má to chrániť ten silový, hey. keď mám väčšiu silovú kapacitu, som inak rýchlejší, ale chránim si chránim sa pre zranením. Určite. Čo ja by som ešte povedal tým seniorom, že nie je to len o tom prostredí, ale možno by nebol problém, aby seniori chodili do normálneho fitka, ale kto sa o nich tam bude starať, lebo ten senior má už špecifiku. A toto je to, čo my vidíme aj našich študentov, že to naozaj máme našťastie takých ľudí, ako je Viktor Oliva a Gabo Buzgo, ktorí vedia robiť s tými seniormi, doktorka Tyrpaková, ale to ich, toho bežného študenta, my ich to vlastne neučíme normálne, a to, ten človek potrebuje sa zaučiť tie špecifikátov toho seniora. Je, že niekomu 70 poviete, no lahni si teraz na zem a zistí, že mu už nevstane z tej zeme. To, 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 to je no, to, čo, jasne, jasne, čo no. s, to chce vyslovanie no. špecialistu na, na silový tréning mm. uh, so seniormi. Alebo na pohybovú aktivitu mm. so seniormi. Majú no. rôzne obmedzenia a tak ďalej. Takisto ako je to pri obecných určite. No. Uh, dobre, a uh, teda... To sme sa bavili o, tom, o, tom, o tých tréningových špecifikách toho silového tréningu a my vieme, že v seniorskom veku je dôležitejšie aj, aj že trošku iná, že aj tie bielkoviny v tej strave sa, sa príjmajú, absorbujú, využívajú, uh -huh. čiže zhoršuje sa to. Máme nejaké guideliny? Fú, si ma trošku zaskočilo. Máme také že vedecké odporúčania, že tí seniory by mali napríklad, keď mladému stačí na spustenie tej proteosyntézy nejakých... Uh... Uh, teraz ako to je... V tom leucine, myslíš, alebo, alebo všeobecne bielkovin? Všeobecne v bielkovinách... Uh, no u, takto, že 10 až 20 rokov, že v tom veku im stačí, že 10 gramov bielkovín kvalitných, 10 až 15 uh -huh. na to, aby sa naštartovala protosyntéza svalo. Uh -huh. A že u tých senioroch to môže byť niekedy v tom vyššom, vyššom veku až 40 gramov. Tak, viac. tak, hej, že 20 versus 30 až 40. Že oni vlastne potrebujú mať... Nemali by pojedať tí seniori. Hey. Mali by mať naozaj konzistent, také väčšie jedlo, aby v tej jednej dávke toho okay. bolo dostatočne, aby sa to, aby sa to stimulovalo. Čiže um, my, my teraz napríklad uh, ich síce inštruujeme, ale nemáme tam uh, pozáťažový proteín, čo sme používali v predchádzajúcej mm -hmm. štúdii, ale možno uvažujeme, že v ďalšom roku, lebo to bude bežať niekoľko rokov, že by sme to tam dali. Mm -hmm. Vidieť, či náhodou tam neboli rozdiely v tej adaptácii. Okay. Že, lebo oni môžu byť svojím spôsobom podvyživení. My im síce robíme diagnostiku výživy predaj po, ale to je ako keby len týždňové meranie toho, ako oni jedia, ako energie, ako proteínov uh, príjmajú. Povedať by mali deti, hej, že, že deti naozaj, to je presne to, že im stačí fakt ten 1 gram toho leucinu, tej aminokyseliny, aby sa spustila tá protosyntéza, aby, aby začal šlapať ten entor a proste budovali a, a tí dospeláci už vôbec. A ja to vnímam, že inak sa mi buduje svalová hmota, keď mám 20, keď mám 35 rokov. Hej, mm -hmm. že to je extrémny rozdiel. A Ináč, že toto, že odbehnem, ale keď sme už pri, tých, pri, pri, tom príjme bielkovín, tak, tak neviem, či si teraz videl tie, tie novšie štúdie, lebo veľa ľudí sa pýta to, že, že koľko maximálne bielkovín môžeme prijať v, v jednej porcii. A teda, že veľa, veľa tých odporúčaní je z, zo štúdí, ktoré rátajú iba s rýchlymi bielkovinami, s rýchlym zdrojom uh -huh. bielkovín, najmä strvátky, hej, že Po tréningu v tekutej forme a tam sa zistuje, že je, je nejaká kapacita toho, že koľko využije a potom zvyšok uh -huh. akože, sa, sa premienia a nejakým spôsobom sa vylúčuje. Ale že, že keď si dá človek normálne jedlo, kde je aj nejaká vláknina, kde sú aj uh -huh. iné zdroje, kde sú aj tuky. Že, tak e, ľudia si musia uvedomiť, že, že tie bielkoviny sú aj pomalšie, že nie sú to iba rýchle zdroje bielkovín a tam v kľude to množstvo môže byť oveľa väčšie, mm. že napokon vidíme, že niektorí ľudia vedia si udržiavať svalovú hmotu a ju budovať pri dvoch jedlách denne. Mm. E, že keď, a, a vedia sú ľudia, ktorí vedia 60-70 gramov bielkovín, musí sa na to človek samozrejme vytrenovať a to je logické, lebo tie, tie bielkoviny sa nestrbajú hneď, ale postupne sa dostávajú do Pre, tých tak. svalov. Že, že, že to som ešte možno chcel povedať uh, pre ľudí, lebo to sa často pýtajú, že či je to uh -huh. fakt pravda, že maximálne 25 gramov na zvýšok, že, že nie, nie je to pravda. A, a zároveň <coughs> teda v tom seniorskom meku, čo je ešte veľmi dôležité, že tá kapacita toho tela na, to, na tie bielkoviny, lebo vieme, že majú problémy s... Uh, s obličkami napríklad, ktoré vznikajú z, či už z chronických zlyhovaných obličiek alebo z krvného tlaku a, a tam je to e, extrémne zapeklité v tom, že nastaviť, že síce potrebuje viac svalové hmoty, ale možno tie kapacity obličiek nie sú na to už také, aby to dokázal, ale zároveň, keď nebude mať tie bielkoviny, tak bude chradnúť a že tam nastavať ten risk benefit je veľmi ťažké a za mňa, že jediná cesta je tá, aby sa hovorilo viac o tých obličkách, lebo, lebo lebo tam sa reálne veľa ľudí nemusí dostať, aby mu mm. začali zlyhávať obličky a potom nebude mať problém v seniorskom veku pri veľkoviny. vielkoviny. Ak môžem, ja by som ešte jo. tým seniorom, <coughs> a, že aj z tých našich, aj z nich štúdí sa zdá, že hoci akom veku začnete cvičiť, je to super. Samozrejme, čím skôr tým lepšie, ale je. netreba sa toho báť. Naozaj aj tie benefity, máme taký prípad, jednej pani, čo prišla s paličkou a po prvom trojmesačnom turnu sa už chodila bez paličky a... Mm aj v televízii to veľmi rozpráva, či to veľmi, jak pomaly ješ, taký mm -hmm. zázrak. Ale naozaj ten, mm -hmm. ten silový tréning je pre mňa, myslím, že alfa omega, ale veľmi dôležitá časť a dá sa robiť v každom veku. Tie prírazky dokážu byť aj u tých seniorov podobné mladým, keď začnú poriadne trénovať, mm -hmm. čiže aj muži, aj ženy. Je to proste niečo, čo... A teda po, povedz mi o tom vplyve silového tréningu na zdravie, že čo všetko to vie ovplyvniť? Že, že aby sme povedali divákom, poslucháčom, že aké všetky orgánové sústavy to, to môže posilniť? No, záleží, aký typ tréningu toho silového, ale v podstate vieme zasiahnuť všetko, lebo keď je metabolicky náročný, ak je sú napríklad tie hypertrofické protokoly, mm -hmm. tak samozrejme, že kardiovaskulárny systém, tam máme, lepšie sa prekrvenie toho svalu, je kapilarizácia. Uh, určite uh, tým, že sú tam zmeny aj v zmysle metabolickom, teda že je to, je to pomôcť uh, s glukózou. To je extrémne dôležité. To, čo si hovoril pri tom, že endokrine aktívne tkanivo, pre mňa je najdôležitejšie to, že, že vypratáva cukor. Mm. Že, že reálne... Uh, aj, aj že veľa ľudí si, si myslí že pri tom spáli, že, že pozerajú sa na hodinky športové, že koľko pri tom spália lebo majú takú, takú tepú frekvenciu že veľa ľudí si neuvedomuje, že to je iná zaťaž ako tá aerobná, že proste to, tá kontrakcia svalov že trošku zabrzdi prietok tej krvi a potom sa mm. to znova naštartuje že naozaj, že môžeš mať bice pri bicepsových zdvihoch puls so 70, lebo aj zatlačíš dých mm. a, a že, že to si neuvedomujú že je to trošku skreslené, ale zároveň keď dokončíš aerobný tréning, tak väčšinou už nespaluješ a po tom silovom tréningu sa ti regenerujú tie svaly a čiže sa to znova, že to spalovanie tam funguje, jak si povedal, že metabolicky je to veľmi náročné, aj keď... To, toto presne, že keď idete behať a máte <coughs> a HD monitor, je pomerne presné zistiť, koľko kalórií sme spali. A v tom silovom tréningu je to náročné, lebo tam to kolíše. Dokonca sú také veci, ktoré to nerátajú z pulzovky, ale že si dá nejaký senzor na zariadení a z toho sa to mojí. Modi... Lebo naozaj je to problém. Hey. A presne to, že pri tej chvôdzi alebo na tom bicykli mi ide viac menej malá, malá, časť nášho tela v rámci hey. svalov. Keď sa robí človek silový tréning celé telo, čo my robíme, tak potom vlastne celé telo musí regenerovať. Hey. Od horných končatín, trupu, dolných končatín. A čím má viac svalovej hmoty, tým je to viac. Tá. Metabolicky náročnejšie, lebo to vidíme tých kulturistov, keď ideme na, tém, na to spektrum, že majú 140 kg svalovej hmoty, že reálne v tom 140 kg tele má, že 80 kg hmoty, 70 kg mm. hmoty, že obrovské množstvo, že bežný človek má zhruba 50% taký, že mm. dobre stavaný, čiže keď má niekto 80 kg, má 40 kg hmoty, čo je že super výsledok, oni majú niekedy dvakrát toľko a že, že oni, keď vidíte ich videá, že koľko jedia, lebo ja som vyrastal na tej škole, hoci... S každým rokom idem ďalej a ďalej od tej kulturistiky, ale, ale teda, že to sú enormné množstva, že jednak vody, hej, oni nosia tie galóny vody, lebo to musí piť ten sval, má, má cukor naviazaný, každý, každá molekula hmm. cukru má teda vodu naviazanú, a, ale že koľko jedla do seba musia spracovať, aká je to ekologická stopa. Potom. To, to je. A to, toto by som sa ťa chcel spýtať, lebo jednak vieme, že u, u každého človeka, keď máme svalovú silu, dožívame sa dlhšie. Uh -huh. Aj keď máme nejakú svalovú hmotu, tak ľahšie znesieme napríklad chemoterapiu uh -huh. v prípade onkologických Proste tí ľudia žijú dlhšie, keď sú uh, majú určitý objem svojej hmoty a určitý objem svalovej síly alebo úroveň svalovej síly, Ale teraz z lekárskeho hľadiska hypertrofia je vlastne nadmerný rast. A ja sa ťa ako lekára uh -huh. pýtam, že, že tá kulturistika je svo, svojím spôsobom veľmi pre mňa... Pato záležitosť, lebo to je nadmerný rast tej svalovej hmoty. Mm -hmm. Keď ten kulturista náhodou sa dostane do, ne do nemocnice láhne, tak on za pár dní stratí obrovské množstvo mm -hmm. svalovej hmoty. Čiže je to ako keby umelo držané a je to vôbec zdravé, taká ja, ja úroveň myslím, hypertrofie. Že, ja si myslím, že takáto úroveň nie. Ja si myslím, že to je zbytočná záťaž toho mm -hmm. tela. A vidíš to presne na tom, že keď niekto láhne na postel, videl si Ronnieho kolemana, keď, keď mm -hmm. bol po tej operácii. A, a koľko sa radi o svalných vieš? A to je, že, že jak sa učíme na fyziológii, že svalú hmotu si telo nebere štandardne, že snaží sa zobrať sacharidy z, mm. z krvi a potom z zásob, že pečeňového glykoglynu, lebo sval je škemravý, ten si svoj cukor nechce nechať zobrať, lebo nemá tu glukóza 6-fosfatázu. Mm. A, a potom, že nejaké tuky a potom nakoniec, že dobre, že dajte, zoberte zo svalou bielkoviny ale keď ma niekto množstvo nostosoval hmoty, tak prvé, čo začne chudnúť, sú tie svaly. Mm. Proste to telo to nechce, nechce držať. A, a <coughs> za mňa naozaj, že keď ma niekto 50% svalovej hmoty ako muž teda konkrétne, mm -hmm. tak si myslím, že to je také, také zdravé optimum, ako sa držať, že že mať čo najlepšiu šancu sa dožiť mm -hmm. kvalitného dlhého veku. Ono tam je tam sú potom tie tie štúdie, že určite si ich videl tie, že kde sú spojitosti tých BCAA alebo že tých tých, tých, tých niektorých aminokyselín s tým, že sa aktivuje ten mTOR a že ten mTOR je síce na to budovanie svalovej hmoty a, a zároveň zvýšené zvýšený mTOR teda je spajaný s tým, že tie bunky majú veľký metabolický obrad a vyčerpávajú sa. A toto je pre mňa presne to, že aby si ľudia uvedomili, že ten kulturista, alebo ten, čo chce maximalizovať túto tú, tú množstvo svalovej hmoty, tak on musí aktivovať ten mTOR neustále. <coughs> že bežný človek, jemu stačí každých 5 hodín si dať nejaké jedlo a v noci pôstiť. Bežný kulturista musí mať 6 jedal denne, ktoré majú po 40-50 gramoch bielkovín minimálne, pretože... Jemu, jemu sa ten mTOR vypína, lebo tie svalové bunky s tým bojujú, že oni aj. nechcú proste toto aj, robiť, taký metabolický oheň. A oni sa musia niekedy v noci zobudiť a dať si jedlo. A to je pre mňa patologické. Lebo, lebo zároveň s tým je späté to, že ten emtor je neustále aktivovaný a on není na to prispôsobený. Z hľadiska uh -huh. nejakého prirodzených, nejakých aj tých cirkadianých rytmov, že není na to prispôsobený a, a, pre mňa je to patologické, ako hovoríš. A, a, naozaj, že veľa ľudí si uvedomuje to, že neuvedomuje to, že síce ten emtor je spájaný s tým, s tým nejakým že keď je príliš aktivovaný, ale to je tým, že ľudia sú často obezní, potom, že aktivujú stále ten mTOR, lebo veľa jedia. Keď niekto si zacvičí, chce ma maximálne e, proste ten mTOR, áno, spraví to, spraví to potom ešte jeden, dvakrát vybavené. No. A, a, a je zdravší a zároveň tam je to, to, ten obrovský benefit, že keď má tú svalnú hmotu, tak proste zniží sa mu riziko, že ostane zranený alebo že, sa, že zomre, keď, keď si proste láhne na dva mesiace a dostane zápal plúc v určitom veku. No? Či, čiže áno, že v že treba hľadať tú optimalizáciu toho a za mňa je áno, takéto hmoty jednoznačne. Čiže preberiem moderátorskú taktovku. Koľko by si ty ako lekár odporúčal ten percentuálny podiel svalovej hmoty pre zdravý a dlhý život? Mm. U toho muža okolo tých 45-50% alebo u no, jenom... v, v, tom, veku určite, v tom, tom že maximálnom veku. Čiže, aj. Čiže, našom. Tak, našom veku presne, že tých 50% je že optimum, že také super optimum, mm -hmm. že to, to určite nebude nezdravé. A, a, u tej ženy je aspoň tých 40%. Mm. To, to, je taký, taký štandard, čo... Snažiť sa to držať čo najdlhšie. Hey. Mm. A zároveň aj mať nejaké množstvo tuku v tele, že, že, že pre mňa... Uh, akože ja som sa najhoršie, kedy som sa v živote cítil, bol keď som mal okolo 7% tuku. A ja som taký... Tu, vieš, ja som tučko proste, že ja, som bol, ja, ja si neudržím štíhle telo, mm. ako, akože že celoročne k niektorí, ale že to, to, telo má nejaké svoje optimum. To treba to vedieť, naučiť sa rešpektovať, že, že za mňa, že vieš, keď mám že tých 10 až 12% tuku, cítim sa super, a, ale proste keď som mal 7%, to bola katastrofa. A sú ľudia, ktorí majú tých že 7% a, a je to norma, ale, ale akože myslím si, že pod 5% asi drýva väčšina populácie. To, je, to bude patologické. Mužov teda. Tak toto je pekný point, ja keď som bol na Slovane futbalovom a teraz, že dajme si nejaké normy, koľko tí hráči musia mať, ale že pozor, že tu máme hráčov, čo bez všetkého majú 7-8%, bieli, čierni, chalani. A potom tu máme hráča, ktorý má 11% -5, nož, a už brutálne sa snaží, hej, že hej. dobre, už 14-15 je veľa na prvoligového hráča, ale to nemôžeme povedať, že všetci musia mať 8%, lebo niekto bude trpieť a niekto bude, že ja som v svojom komforte. No máme štatistiky z Premier League, že tam je priemer percentúku z je 11,2%. Akože sú tam aj brankári, ktorí to kazia. Ano, ale... Tam sa dovoluje, že môžu mať okolo <coughs> 12%. Nie, ale akože... Alebo ne, možno nie 11,2%, možno 10,2%, lebo akože nebolo to pod 10%. Áno, priemer... tesne... Napríklad aj pre NHL sa teraz odporúča, že okolo 10%, niektorí hráči sa to snažia, však aj s Tomášom sme také niečo robili a mm. je, to, je to OK, tých 10% je, je OK, ale už, uh, zas, ako vravíš, niekto má ten komfort a potom zbytočne sa bude nejak trápiť, len aby dosiahol svojich vysnívaných 10%, keď možno že jeho optimum je 12% a to je super. No jasné. sa o obežnom akože človeku, keby máme, to je super. A ženy to isté, že tých 18-28% je že štandard, hmm úplne, že norma zdravá, sú ženy, ktoré budú zdravé pri 35%, tuku. Uh -huh. sú ženy, ktoré budú mať optimálne zložené tela a menštračný cyklus ako hodinky pri 13-14%, uh -huh. všetko po 10% bude za mňa patológia, tak ako 5% u muža. Súhlasím. Uh -huh. Dobre, Milan, skús možno ešte, že, že na záver mi odpoveda na také, také často pokladané otázky a to je, že či je rozdiel, kedy cvičíme počas dňa? Či je rozdiel, či cvičíme silový tréning ráno, alebo večer, alebo kedy? Ráno sme, ráno, pod ránom rozumiem medzi 7 a 8 hodinou ráno, tak mm -hmm. skoršie ráno trošku. Uh, väčšina ľudí z nás bude slabších. Mm -hmm. Napríklad nebude schopný tak rýchleho pohybu, tak silného pohybu. Čiže toto je problém, to je taký ten denný deficit, ale keď pravidelne trénujeme aspoň 3 týždne, tak sa pomaly do toho dostaneme a budeme schopní trénovať mm -hmm. aj ráno výkonnostne dobre. Len musí to tam byť pravidelnosť. Mm -hmm. to telo naozaj má tam takú trošku, že po spánku dve, dve hodinky je. je... Oťapené. Áno, není v top sa. forme. No. Dá sa to na, na, natrenovať, ale prirodzene ja by som, ja to mám rád, takže po desiatej hodine obed, mm -hmm. za mňa ten obed je pre mňa taký, že pred obedom si zvičiť za a potom sa najezie. Ja mám to isté. Úplne, Ale, že... bežný človek takú možnosť nemá. Možno nemá, no. Tak potom, OK. Treba využívať, kedy sa dá. väčšina ľudí to má vrchol nejak po obede, okolo 4. 5. Už čo by som neodporúčala, a to vlastne ani nie sú výskumy, a to by sme niekedy chceli robiť, že, že večerné cvičenie po 8. Hmm. hodine. A spánok by sa potom do spánkového laboratória no? To je potom problém, lebo za mňa, ja keď mám, že chodíme hrať hokej niekedy o 8. o 9. Vrátime sa o 10. z toho ja neviem zaspať do jedné to, keby to malo byť pravidelné je to zle čiže za mňa skúsiť do tej ja viem, že aj jedenie také veľ, veľmi jednoduchá skratka jedenie aj cvičenie do 8 hodiny večer ak je také intenzívnejšie hej určite a za mňa naozaj, že tí bežní ľudia využívate, kedy môžete si zacvičiť, proste ja teraz tým, že mám úplne iný režim kvôli dieťaťu, ja chodím ráno cvičiť, že stanem, odcvičím, make it done a proste ideme do práce, riešime veci, lebo proste taký je režim ne nevyhovuje mi to, uh, určite by som si najradšej dal ten tréning okolo obeda mhm. a potom si zacvičil ale proste fakt, že využívajme ten, ten čas, že niekedy riešime nezmysly. Že, áno, že áno. keď áno, že tak dobre, som slabší, tak si naložím menej. Hej, že, že proste, áno. A zvykneš um, si to. Je... Hej. Tak to aj to teraz riešime vlastne. Teraz máme tu štúdiu ranný večerný tréning. U mužov sme zistili mladých, že to funguje. Teraz máme seniorov, že či u tých seniorov takisto to beží tá adaptácia na tento časovo špecificky. Či hmm. je to pre nich bezpečné. Napríklad možno je to len, máme prvú skupinku, že 4 v rannom, v povednom. A tie dámy a v tom ránom tréningu oni nemajú svalov, svalovice, ešte to v tom poobednom mm -hmm. majú. Ale možno to je len mm -hmm. tými ľuďmi ako takými, že to ešte uvidíme, keď budeme mať veľké čísla, že či potom to... Mm -hmm. Je sa to inak toleruje ten ranný versus poobedný tréning. Super. A posledná otázka na teba. D dám také intro k tomu, <coughs> že jak sme začali ten tú... Uh, tento podcast, ktorý bude dlhý, ale verím, že bude, bude zaujímavý pre ľudí, lebo stále sme riešili dôležité veci, že naraz v tele prebiehajú všetky tie procesy. Hej, že vyplaví sa kortizol, čo je že katabolický hormón, ale ten pobudí aj ten rastový hormón, aj ten, ten testosterón, čo sú anabolické hormóny. Všetky tie procesy sa dejú naraz, ale ľudia si predstavujú, že teraz sa najem, iba anabolizujem. <laughs> teraz nejem a teraz katabolizujem. Ale že to sa deje proste naraz. Čiže mne z toho, z toho, vyplýva na tú otázku, čo ti položím, že či sa dá budovať naraz svalová hmota a chudnúť tuk, že fyziologicky, že teoreticky sa to dá, ale zväčša asi keď to chceme optimalizovať tak, aby to bolo, že naozaj, že ideme naberať solidnú svalovú hmotu a sílu, alebo že ideme teraz reálne chudnúť tuk, že asi není vhodné to robiť naraz u bežného človeka. Souhlasím. Um, potom je to taký mačko-pes. Nevi. Dá sa to robiť, ale ani jedno, ani druhé není úplne optimálne. Nevi. Niekedy sa to robí, ale za mňa v prvom kroku uh, majme mierny kalorický nadbytok, vybudujme nejakú hmotu. a V druhom kroku, tak, jak to robí akú mm -hmm. uh, poďme do toho udržať tú hmotu a zredukovať telesný tuk. Mm -hmm. To je také pre mňa ako najlogickejší mm -hmm. Postup. Nechcem chudnúť, keď som slabý. A čo povieš na tú teóriu, že, že najprv, že keď, je vysoké per, že, áno, že keď je vysoké percento tuku, my vieme, že obezní vedia relatívne dobre budovať celú hmotu a že chudnú tuk. Ale že keď ma niekto, dajme tomu, že muž 25% tuku alebo žena 40% tuku a, a že chce si zlepšiť sensitivitu inzulínu a teda aj že všeobecne, že... Obecne, že Tú, tú, metabolickú prácu svalov a zhoršiť tú metabolickú prácu tuku, že nebude niekedy vhodnejšie najprv zhodiť nejaký tuk, aby, sa, aby to telo lepšie fungovalo a potom svalová hmota? No, presne. Záleží od prípadu. Keď ten človek sa rozhodne športovať a napríklad um, aj z zdravotných dôvodov a má nadváhu, tak asi je lepšie v prvom kroku zredukovať. Do toho robiť silový tréning, ktorý nebude rozviať celého hmotu, ale bude udržiavať, bude ten človek ale silnieť. Hej. Takže, a vtedy to je lepší postup takto. Ja, ja, s tebou súhlasím, že keď má niekto 10 až 20% tuku, a, alebo 25% tuku, dajme tomu žena do 40, tak zväčša uh, je dobrá cesta, keď chce nabrať svalovú hmotu, hoci ženy väčšinou svalovú hmotu nechcú nabrať, že bavíme sa o mužov. Je to tak... ani moc nevedia nabrať. Hej, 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 to je pravda, že, že naozaj ne, nemusia sa bať nabranie svalovej hmoty, že ale to, hovoríme to stále, ale je to tak, že keď budete cvičiť silový tréning, nebudete veľké, budete, budete, keď tak a zdravšie a, a skrátka, akože bude to, bude to, že nebudete teraz v skrine, hej, že, ale uh, áno, že keď má niekto do 25% tuku ako muž, tak asi zväčša by som povedal, že nabrať tú, tú silu, tú svalovú hmotu a potom zredukovať, tak ako to učila mm. tá kulturistika. A, a, a zväčša, že keď ma niekto už viac percentuku, tak zamyslieť sa, že či sa nebude lepšie budovať svalová hmota pri tom, ako, ako znížiť. množstvo tuku. Určite. No a obezný sú plený, tam je primárne ja schodnutie, to ani musíme riešiť ja. asi. Super Milan, ďakujem ti veľmi pekne, že si prišiel ako host. Bude to asi zatiaľ najdlhší podcast, ale myslím si, že kvalitatívne bude tam na špičke, pretože sme si povedali podľa mňa úplne také informácie, ktoré ľudia dostanú ako na palete ako na tanieri, ktoré, ktoré ty si musel študovať roky a čítať o tom tisícky strán kníh a, a rôznych te testo textov. Takže ďakujem ti, že si prišiel, že si to povedal ľuďom a dúfam, že sa na budúce stretneme znova, že keď príjmeš moje pozvanie, že prejdeme zase, lebo ten svál a, a všetky tie témy, ktoré riešíš, aj cirkadianita a tie hormóny, tak, tak to sú tak zaujímavé témy, že si myslím, že si budeme mať čo povedať. Boris, ďakujem a že vlastne si otvoril dvere do tvojej mudrovačky, do tohto lekárskeho podcastu aj pre nás, nelekárov, telovýchovných odborníkov. Tak. Ono to, není, ono to není iba pre, pre lekárov, to je pre tých, čo radi mudrujú. <laughs> ako, áno, ale inak pochvala za tento vtipný názov, tie slovné hračky, mi sa to páči, tá mudrovačka, to je veľmi Super, veľmi ďakujem ešte raz, pán doce Milan Sedliak. Ďakujem. Tento podcast má iba informačný charakter. Informácie z tohto podcastu neslúžia ako diagnostika a terapia vášho zdravotného stavu. Využitie informácií a hlavne nesprávnym spôsobom je na divákové a poslucháčové vlastné riziko. Počúvanie podcastov nesupluje návštevu vášho lekára.